Petavatu 2.1. Ubbari. Príbeh ducha krásnej Ubbari. Úvod, próza. Mahamogalana raz zbadal ducha ženy nádherného vzhľadu, ktorá sa zjavila uprostred poľa. Jej telo však striedavo žiarilo a chradlo. Raz bola krásna ako bohyňa, potom zjazvená ako duch v agónii. Mních sa priblížil a spýtal sa jej, kto je. Veršovaný dialóg. Mahamogalana. Tvoja krása raz svieti, raz bledne. Tvoja podoba sa mení každým dychom. Povedz mi, duch, aký skutok spôsobuje takýto premenlivý osud? Duch Ubbari. Volali ma Ubbari. Tancovala som pred kráľmi, obliekala som zlaté šperky, píla vône a obdiv. No svoj pôvab som považovala za zbraň a srdce za korisť. Závidela som iným ženám, hanila som tie, čo boli cnostné. Smiala som sa tým, ktoré žili jednoducho a považovala ich za slabé. Po smrti som bola ako hviezda, na okamih žiarivá, no rýchlo hasnúca. Krása, ktorú som zneužila, sa ku mne vracia v kolísaní. Mahamogalana. A čo by ti dalo trvalé svetlo? Čo by ti mohlo priniesť stálosť? Duch. Ak niekto pomôže žene, ktorá trpí, no nezávidí. Ak venuje zásluhu mne spokojom, možno moja žiara prestane blednúť. Tento príbeh nás učí o pominuteľnosti krásy, najmä ak je nástrojom nadvlády, žiarlivosti a pohŕdania. Ubbari stráca a získava podobu podľa svojej minulosti, ako by jej karma pulzovala ako svetlo.